Pozrite, som v kúpeľoch Dudince a ja všade niečo nájdem po ceste. Hen tam hore sa črtá nejaká opustená budova, alebo nejaká chata, neviem, či nad tým chata, alebo či je to takto celé. Každopádne ideme sa tam pozrieť, uvidíme, čo to bude. Toto je tu úplne prázdne. Jediné, čo je zaujímavé, je tá ošupujúca sa omietka. Tu nevyzerá, že sa dá niekam ísť. Jedna menšia miestnosť. A sa to musím asi trošku osvetliť. A ďalšia miestnosť. Kato, kde asi bolo nejaké vece, pravdepodobne niekedy. Takže OK, ale nad tým sa ešte niečo nachádza, takže ideme sa pozrieť. To je celkom pekný pohľad na tú stenu. Keď ideme skúsiť prejsť ešte vyššie, či sa tu niekde nedostaneme. Schody, takže niekde sa možno dostaneme. Hej, tu je hore nejaká chatka. Dúfam, že neobývaná. Je to tu relatívne zarastené. Kedy si tu asi niekto pobýval, lebo tých fľaš od toho čúča je tu dosť. Vlastne nič nie je, okrem tých fľaš. A tu je nejaké kvázi ležovisko spravené. Asi tu určitý čas niekto býval. Zrá to dobre. Vlastne odtiaľ to z okna vytrča strom. Zrá to pohode neobývané. Ideme teda preč dolu po tejto vyšlapanej. Mám také, že urbex cestičky. Pretože sú to také cesty, ktoré vedú ako keby nikam na nejaké odláhle miesta, ale z nejakého dôvodu sú vyšlapané. Takže ďalší objekt, ktorý vám ukážem v týchto kúpeľoch, je vlastne takýto hotel. Vlastne už som tu bola minule. Myslím, že pred rokom alebo pred dvoma, teraz už neviem, že kedy to presne bolo. Minulý rok. A minulý rok, hej. No a ja som to tu aj točila, ale vlastne to video bolo také, že nič moc. Ono ani ten objekt znútra nie je nejaký, že nič moc, ale je tam pár pekných pohľadov a hlavne je tam bazén. Takže to vám idem teraz natočiť, to je zaujímavé. No ešte jedna vec. Ja vlastne, keď som tento hotel prvýkrát videla, tak som si myslela, že to je v podstate nejaká novostavba, ktorá sa nikdy nepoužívala. Len takto teda ho postavili, nedostávali a nechali schátrať. Ale pýtala som sa potom babky, ktorá sem chodí do kúpeľov, a tá mi povedala, že tento hotel vraj kedysi, tam Marekov dron tam je, tak to asi počuť, že kedysi tento hotel vraj reálne fungoval, to bol funkčný hotel,
A potom, no kto vie, čo sa stalo, že či tu bola nejaká rekonštrukcia, ktorá sa nepodarila, ktorá nebola ukončená a takto to dopadlo, neviem presne. Ale skrátka, teraz je objekt vlastne v takomto stave a je to tak už veľmi dlho. OK, takže tu sa vstupuje do hotela. Vidíte, ono to je iba takto, taký skelet, tak nič. Ale je tu pár pekných pohľadov. Pozrite na to. Vyzerá to trochu ako taká kombinácia machnáč a rázoch. Tamto v tejto časti je bazén. Tam sa pôjdeme hlavne pozrieť. Budeme sa pokúsiť dostať do tej časti, ktorá vlastne... Pozrite, ešte dlážky sú tu, kde podľa mňa tu ani nemenili, to budú pôvodné. To je ďalšia časť, tuto sa ešte tak nakúkneme, to vyzerá dobre. Tu boli, vidíte, bolo pripravené na kúpeľni, teda kedysi boli kúpeľne. Celé vybrali von. Alebo možno sa to len rozkradlo, alebo čo? To tu bolo aj minulé. To je krásny výhľad. Tady touto chodbou sa vlastne dostaneme do takej tej hlavnej časti. Tuto očividne boli len izby. Každá s nejakým balkónom. A tá v tej časti hlavnej, tak tá vyzerá tak zaujímavejšie. Potichšie. Potichšie vonku chodia ľudia, to je tu celé počuť. A dostaneme sa odtiaľto vlastne k tomu bazénu bez toho, aby sme museli chodiť po ďalšom krovi, ktorého ja už mám teraz akurát tak dosť. Aj tu boli nejaké asi spoločné kúpeľne alebo tak vece. Tu už sa dostávame vlastne v nejakých častí, kde mohla byť podľa mňa tuto. To bola nejaká terasa, nejaké reštaurácie alebo niečo také. Bolo to, ako to vyzerá, také veľké. A tam za tým tam mohla byť kuchyňa. A tu som vlastne jedla. Cítim sa tak zvláštne, keď to puká mi pod nohami. Má výmyka kličkovaný priestor. Víš, to je hrozivé, také dlhé chodby. Ani ja. A tu sú ešte také pekné obkladačky. To je tak priechodci. To sú zase iné. Ešte sa je Marek. Zaujímavé je, že v každej tej kúpeľni sú nejaké iné kakličky a túto konkrétne očividne si niekto úplne uliecol. Tie sú dosť extrémne. Som si skoro rozbila objektív, keď som točila výťah. Ani by mi nenapadlo, že strčíš.
to je. Pozor, sú tu jamy, diery. Vidíte, opustený bazén s pieskom. Kam sa dá ísť tu? Ja sa tu predtým nebola, tuto hore tuším. Pravdepodobne by tu mala byť nejaká časť s prezliekárňami. Fuj. No hej, tu boli nejaké že sprchy a tak. Tu, lebo sa mi nechce vyťahovať svetlo. No hej. Vidíte? Vidíte, tu vlastne boli nejaké spoločné sprchy. Predtým, ako ste šli do bazéna, si sa šli osprchovať, tak si boli možno nejaké šatne. Že ste tu mohli vlastne takto relaxovať pri hoteli. To je celkom pekné. Mali ste tu bazén, mali ste tu možnosť tuto niečo možno aj niekedy ugrilovať a tak osedieť. Vidím, že ľudia tu stále chodia, napriek tomu, že už to je teda opustené. Je super a čo cením je vlastne táto socha. A kedysi sa pri takýchto obrovských hoteloch, takýchto kolosoch, často stávali nejaké sochy alebo bolo tam nejaké umenie a táto je fakt veľmi pekná. Škoda, že je takto zarastená. Nie ani poriadne vidno. Hej. Je skvelá. A určite kedysi aj vnútri boli nejaké veľmi zaujímavé zdobenia.